Tak čaute všetci, v dnešnom videjku máme na servis Raptorika 700 na cestných kolesách. Zákazník išiel po zadnom a trošku mu to nevydalo, takže pozrieme sa, čo nám tu poškodilo sa. Máme koleso trošku vykrivené, takže mňa to zaujíma, čo tu bude poškodené, a dáme si Raptorika dole, ukážeme si ho zo všetkých strán, potom si ho dáme do dielne a začneme na ňom makať. No a ideme sa pozrieť na koliesko. Vyzerá to, že asi vyskočil čap. Nie, že vyskočil, ale vytrhlo ho. No uvidíme. Zhodíme kolesko, pozrieme sa na to. A tak som sa rozhodol, že keď máme vonku aj tento ACES Tomahawk, a mám pocit, že to je 400. Dnes nám došiel, že zákazník, keď sa na ňu postaví, že vraj mu niečo hučí v kolese, má pocit, že to bude vadné ložisko. No došiel s tým, povozili sme sa, lenže mi to nepripadalo ako ložisko. Popravde pri jazde mi tu hučalo všetko. No a na konci sme zistili, keď sme si zdvihli predné koleso, ložisko to vadné nie je, to išlo všetko pekne bez zvuku, a zdvihli sme si zadné koleso, začali sme točiť a z reťaze nám to vydávalo čudné zvuky. Dali sme dole kryt, pozreli sme ložisko na prevodovke, to všetko išlo ľahko. No a nakoniec sme zistili, že zákazníkovi sa rozpadlo plastové vodítko reťaze. Toto sú len ložiska a šruba, ktorá to drží. Je to zo spodu, niekde tu dole, zo zádu, proste to vidieť nie je, iba keď ľahneš po štvorkolku. A tá reťaz nám buchala po tom železe, takže z toho vznikali tie čudné zvuky. Tu je plastové kolečko, vodítko, ktoré sa rozpadlo, odletelo mu to a začalo to vydávať divné zvuky. Takže zajtra pôjdeme do sústružníka a vyrobíme si z nylonu nové kolečko, nakoľko nové stojí 22 eur plus ešte pošta, takže to zbytočne preplácať, si myslím. Zajtra si to vyrobíme, nahodíme, že chvála Bohu, bol to malý problém, rýchla oprava a môže jazdiť ďalej. Celkom tá Black Edition vyzerá zaujímavo. Celkovo ten ACES je veľmi zachovali. Na to, aké nám to chodia vráky porozbijané, tak toto vyzerá celkom pekne, čisto, že to niekde stálo garažované. Ten ACESík tu už tiež bol, zákazník to kúpil a hneď došiel na kontrolu ventilov, výmena oleja, aj olej v prevodovke. Tu sa menil dvakrát v prevodovke, lebo bol s pilinkami a nepáčilo sa mi to, takže sme urobili preplach. No a jazdí. Takže v tomto videu si ukážeme tieto dva mašinky. Tu nás problém čaká a tu problém máme odhalený. A takže vidíme sa v dielni. Napíšte mi do komentáru, čo sa vám viacej páči. Či AC400 automat, toto je automat, má to 4 rýchlosti. No. Má to neutral, z piatočku, má to Dčko na cesty a jednotku kvázi keď zapadneš do lesa. A Raptorik 700 manuál, toto už trhá gate, hej. Raptorik je už o level inde. Takže ako za mňa odporúčam začať na tom, sa tu naučíš, jak sa správa štvorkolka, čo máš robiť, jak to zatáča. A už keď sa naučíš, tak rok, dva na tom pojazdíš, potom sa to rozpadne a kúpiš si Raptora a na tom už jeden bomby. Tak zobrali sme si diel
ideme do sústružníka, vyrobíme si nové kolečko, nahodíme a ACES môže ísť dnes domov. Tak vodítko, reťaze na ACES máme pripravené. Ideme si nahodiť a ACES môže ísť dnes domov. Tak mašinku si zdvihnem na zadné. Reťaz je tu a to vodiace kolečko ide sem z tej strany, ktoré nám aj trošku napína reťaz. A ešte keď som dokrúcal tú šrubu na to kolečko, tak som si všimol, že rovnoký oleja akurát a v motore je. Nie je to nič strašné, ale zákazníkovi dolejeme olej. Keďže sme menili, tak tento motul dolejeme a tak máme vonku ACES a dáme si ešte testovaciu jazdu po dvore. Môže ísť. Raptorik sme si dali na stojan. Ideme sa na ňo pozrieť. Som pozeral, že už tu je svoje krivé riaditka. Neviem, či z oho riaditka alebo tu tyč. Na to sa musíme pozrieť. Ďalej je tu zohnutá tyčka riadenia. Tu možno sa nám podarí vyrovnať a ako voláme tu totálne veľký čap. Celé kolo sa nám chodí hore dole. Takže začneme to rozoberať odtiaľto. Kot už nezohlo, alebo tak náboj nepoškodilo. Začneme to rozobrať od kolesa a uvidíme čo ďalej.